A preto všetci sme dávali nádej tomu Igorovi, ale ukázalo sa, že aj vtedy treba dávať pozor, koho máte na kandidátke. Lebo akože nehnevajte sa, aby som si porno nemohla pozrieť. No tak sorry. Nekecajte tie prázdne keci. Povedzte mi, aká je predstava mier. Vy tlačíte do vojny, ktorá môže vyeskalovať do atomovej vojny. Všetci tí ľudia, ktorí sa priznali, na základe čoho tvrdíte, že robí NAKA na objednávku? Vy obviňujete konkrétne. Toto je neuveriteľné. Vy obvinujete, vy to jak nahrany, viete? Jak to vy viete? Tvrdení, z chaty je... myslíte s Ficom z tých nahrávok? Prosím to je inak krásna ukážka, tam ste nič nenašli. Ja si to naozaj študujem na rozdiel od vás, to sedí. Ja tu vychádzam, na to nie som ani vieri, vy si nahrávajte videjka a nerobte prácu za sudcov. Čo, súdiť a hovoriť o tom, kto je vinný a kto nie? Keď si prečítam rozhodnutie súdu, aby som o tom verejnosť informoval. A odporúčil by som vám to tam naštudovať. Dokážete dať verejný prísľub, že nepovalíte štvrtú vládu, ak by sa vám podarilo dostať späť do parlamentu a teda do vládnej koalície?